Aj by sme mohli službu, ktorú ponúka Lucie, využiť? Myslím, že nie. Nie, mňa nezaujíma, čo ty si myslíš. Či by sme mohli využiť? Tak to poviem ti to inak. No ty určite nie. Stačí ti to takto? Je to služba, ktorá slúži viac menej... Choď mu vysvetliť, že nech sa so mnou takto nerozpráva. Mám zja? Vieš, teraz, keď cvičím, tak vie to... Máš takú slabšiu ranu teraz. Ty cvičíš, Mižu, ale Vládko sa mi priznal, že bol už o 6. vo fitku, tak neviem, kto je na tom horšie z vás. Nevie spať. Ja som okna pol poumýval. Ojím, nosí kávu.